Dobrý deň, ľudia. Víte vás, kúzen. Idem sa hrať Counter-Strike Condition Zero. A potom to pôjde natočiť zase ďalšiu epizódu Call of Duty 2. Čiže tak, no. A zajtra pôjdeme na tie tanky zajtra. V tej dvojke Call of Duty. A teraz zahrajem Counter-Strike Condition Zero. Zahrajem si mapu Office. Takže poďme na to. Start. Áno, Office. Office je seriál taký komediálny. Taký sitcom to je. Čiže Office. A tu je Hostage Rescue, takže dáme si týchto. Seal Team 6. Press bike, equipment, Kevlar. Rifle, bullap, primary ammo. Dobre, sme ready. Je to hra nejako seká. Čo je? Teda seká. Takže novšie hry sme sekajú. Ale staršie áno, to je divné. Čo mi teraz seká? Než to vidíte, ale mi teraz seká. Bugnuté nejako. Neviem, čím to sa nedá ani hrať toto ináč. Pre mňa. To seká, kokot. Počkajte, escape. Tá strapa nejak zle nakodovaná, či čo. Nemalo sekať. Malo byť easy. As fuck, vole. To malo byť. Dal som jedného enemáka, cool. Ale skoro všetci žijú. A ja som mŕtvý skoro. No som dal, cool, že je to Counter-Strike, hej. Však. S botmi, až to malo byť hard len. Je to Office, cool. Dal som tohto. Nejaký 5 strel som do ňa dal a umrel. Easy. To je easy, vole. Máme všetkých. Pekná mapa ináč, ale nemám čas na tú mapu sa nekúknuť, okay, čo tu je. Hostage? Sú tu hostage, hej. Jaž túto mapu som hrával voľakedy. Vina vodka 6, hej. To je Condition Zero toto. A Condition Zero akože... Je dobrý, je to fakt dobré akože. Podľa mňa. S tým botmi. Je to jak 1.6 vlastne, len tam trošku iné veci. Skoro také isté, len trošku iné, tie mapy sú trošku iba. Až to ani moc iné. A to je bielý dom ináč na tejto fotke. Takú. Bielý dom. Bielý kvet. Darujem ti bielý kvet. Som ho dal, tak rambo. Vyhrali sme. My ako dobre vyhrali. To bolo very fucking good. Tam sa ke pištole zdám. Nemôžem mať toto, nemôžem. Dám si tohto Nighthawk. Dám si oné Nighthawk. Skús nejaký kill s touto vecou ináč. S tým Tony, Desert Eagleom. Desert Eagle, ale mám Desert Eagle. Ale Desert Eagle bol dobrý celkom. Na... V tom onom, Global Offensive. Mňa sa zabudol, že ja som counter terorista, že nie som terorista. Či ja som myslel, že to s kamaráti, to. To ten nemá to. Občas neviete, lebo občas zabudnete, že ste iný tým. 0 smrti má 5 kg, to je dobré, myslím. A vyhrali sme. Lol. Nejak mi to dneska ide. Nejak mi to teraz ide. Teraz chcem dať kill s touto vecou. Ej, tie zbranie sú trošku iné, ak vina vodka 6, tie zbranie. Bože, 1.6 som nehral na tomto kanáli, ale... Boli inak vyzerali, hej. Oveľa. Už som hral dosť 1.6 voľakedy. Ja pár hodín vás som hral v môjom živote tú hru. Ja nesmáš taký Counter-Strike hrať, ako až taký maniak, hej. Nesom Counter-Strike maniak. Vôbec, práve že. Práve že ja som dosť oný... Napíš sa to zbraň, ale... Som ináč ani kill s tým nedám. Dávam sa s tým miery na hovno strašne. Tam je retard. To ako mám dať? Ja umrem. Nedám, skoro umrel. Napíšu, s touto zbraňou ste miery s touto zbraňou. Dal som ho s touto zbraňovku. Vyhrali tretí win, ešte 4 viny a... Dobre, až tú zbraň nechcem používať. Až budem používať, ale... Teraz nejaké SMGčko si dám. Ale dám si UMPčko, aké UMPčko nemusím.
Tak ma dosť málo nábojov, ale tak čo už. A uvidí sa, ak mi to s týmto pôjde. Neviem, ako by to s tým pôjde, malo by to byť v pohode. Dobre, idem hore, mám shotguny nejaký, ale... Nemám rád, keď mám shotguny, tí boči. A keď mám tie shieldy, to je ešte horšie s tými shieldami, keď majú ich. To je enemak, to bot, smetíme to. Kurňa, si nedá strieľať. Keď 6 kilo je na smrť, to je v pohode. To prehráme teraz. Je prvá prehra, očividne, možno. Free loop. The maintenance area. Oh shit, ok. Maintenance area. 5 minút to hrajem. Máme už 3 viny, to je dobré. Väčšinou mi to trvá len 22 minút. Alebo 20 minút mi to trvá. Keď máme tých 7 vinov. Teraz to bude nejakých za nejakých 12 minút možno aj iba. Tak dlho to trvá im. Je pretože teraz tu sú dvaja versus jeden. Niekto vyhraje, asi títo teroristi vyhrajú. Má hostič ináč, hostič týchto oných. Tak úplne na to robí, ten bot. Tí boči sú strašne inteligentní, tí boči. Čo oproti Call of Duty botom. Je, tak sme vyhrali, kakú. Dobre. Fuck yeah. O jeden bol je lepšie ako ja. To není dobré. Tak som nemal. Nedovolím. Dobre, takže najhoršia zbraň je to UMPčko, som zistil. To je strašne na hovno zbraň. Máš teraz zistil, že to UMPčko je úplný shit, to UMPčko, lebo... UMPčko, lebo proste... Knife, tak som knife. Knife je pre idiotov, knife. Knife je pre idiotov úplne. Ten knife. Čiže v CSGO tam knife, keď dáte kill, tak... Je bez. Kokos. Nehrajem s hráčmi, no. Tam bol. Jak ho mám dať? Ja umrem. Neumrel som ku. Tam boli, ale. Zabili už, aha. Mi to nejde teraz. Najprv mi to išlo, tak mi to už nejde. Dal som jedného, cool. Čo má zbraň? Vy retardi. Mentálny. Dali sme to, cool. Ale ne, v pohode, stále mi to je v pohode. V pohode, ne. Dobre, ja som nám stiaľ zvoný shotgun. Tento Leon. Primary, equipment, Kevlar. To je druhá najlepšia zbraň. To je druhá najlepšia zbraň. A to shotguna pre mňa. V tejto mape to bude plná super, lebo tu sú oné nízke koridory. Preto. Tak koridory, dobrá zbraň na koridory. Nevidím ich. A dobre je tá mapa, páči sa mi, jak tá mapa vyzerá. Tam je oný enemák. Nemôžem otvárať dvere vôbec. Ma kempuje. Nedám, keď kempuje. Keď som napísal bulab, možno. Také strieľanie počujem. Oh shit! Marvin, čau. Marvin. Starvin Marvin. To bola taká epizóda South Parku. Že Starvin Marvin. Oh shit! Čo bolo? Dal headshot, wow. To jak to dal ten bot? Poď, nie sú ešte gretarovaní tí boti. Fucking terorista, vole. Vidím cez tvoju hladečku. Zadok. Pixelovatý zadok. Vyhrali sme ku ešte jednu výhru a máme vlastne toto video celé spravené. Tam 10 minút nenatáčam. Jebe. Tam druhé kolo normálne. Už môžem preto. Tam druhé kolo. To video je také krátke, tak si dám aj druhé kolo rovno už. A tam dám, že môžem iba 4 viny. To je bolo moc dlhé po tomto video. To je druhé kolo tejto mapy, lebo... Ma to baví ešte k tomu strašne... Tak si mám aspoň tie videa nejaký 15 minút, aspoň aby mali tie videa. Čiže bol by som rád, keby tie videa mali aspoň 15 minút, no. Všetky tieto.
Counter-Strike veci. T-Spawn? Ne, nikto však. Tam je oné, ten oný... Obrázok Bieleho domu ináč, v tejto mape. Zajímavé. Ináč, kde sa táto mapa odohráva? No zaujímavé. Si v Washingtone, keď tam je ten oný ten... Bielý fucking kvet. Bielý kvet. Darujem ti bielý kvet. Bude už nejakýho kamará tuto. Where is your friend? Jej, it's hostage. Nejaká žena. Nejaké fotke či čo. Čo tam robí? Wow, ho zabil? Ako ho zabilo? Ja som dal headshot, to bolo oné. Noob headshot, lucky. Lucky headshot. O, vyhrali sme to, ku. Cool.